Jo ľudia, čaute, moje meno je Mune a zítam u nového videa, tentokrát je tu so mnou Clarissa, to je... Ja som smutná, ja to chcem naspäť. Predstav sa, točíme video, Klara. Čo robíš, Klara, skonsoliduj sa. Čaute. Bože, Kriste. Dneska si ideme zareagovať na našu videokazetu z detstva z roku 2005. Klara, uvedomuje si, že viac než 80% našich fanúšikov je narodená po roku 2005. A to je pre mňa neuveriteľné. To je extrém. Ty si sa v roku 2005 narodila, takže ty tam budeš detsko malé. Ja budem kidík, no. A ja tam budem mať 4 roky. Ľudia, predtým ešte, ak s tým začneme, na druhý kanál som s Clarissou natočil triliardu videí z Minecraftu. A deň na to, čo vyjde toto video, no tak na druhom kanáli vyjde prvé z tých videí s Clarissou. Takže teraz máte za úlohu, ešte kým je toto intro, choďte na mesiac kanál, tam už čaká na vás premiéra prvého videa s Clarissou. Taktiež tam dajte odber. A pozerajte každý týždeň niekoľko videí, proste trolila ma tam, mal som aj nervy, proste, hej kamo, to je najhoršie. Nič nie je lepšie než súrodenecký troll. Ja každopádne ešte robím animáciu, mimo toto video, jo, iba taký fun fact. No a môžeme sa vrhnúť na to? Ahojte, Clarissa, odber. Shut up. Ideme sa pozrieť, aha, pozri sa. Á, to si ty. To si ty. Každopádne to je náš detko. A on ešte žije. 20.12.2005, Klara, ty si mala pol roka. Ja som mala pol roka, no. Joj, ja som tak rozstala. To má byť kri... Jakže? Ó, však to je fuj, bleš. Tak pozri na tú pusinku. Hola, hlava, veľké čelo. Ty sa ale podobáš na seba, ale čelo sa ti trochu zmenšilo. Ty si mala takú veľkú, taký hrozne, jaké by natiahnuté čelo. A teraz máš takú guľatú hlavu. Toto nie je fér, toto nie je fér. Hej, pre... Nebo hodím bež a budeš chodiť. Na mňa sa pozeraj. Prečo to, hej, to malo, prečo nenatačajú teba, ty si bola ma... Nie je to náhodou, že tá kazeta sa volá, že Klárka detstvo. A vidím, tu zatiaľ iba stala sama, takže... Ah, jej. Nie, a keď som stále videl kamerovaná, tak ja som sa predvádzal, pozri sa, aké... A to sú moje prvé slova, ľudia, takto som sa naučila používať hlasivky. Ok. Počuť, tak to je samo. Ah, bože, to čo tam? Pozri, akú veľkú hlavu som mala. To čo mi tam, to je Megamind. Nie, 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 dajte tú kameru preč odo mňa, hej. Hypnotizovala. Počúvaj ma, čo robím? Čo robím? Vysvetli mi, hej! Ja som ti, počuť, čo som urobila. Ja som mala dosť. To nie je šanca, lebo sa naťahuješ, keď stávaš. What? What? Klárka detstva je tu všade samo, hej? Počúvaj ma, hej. Ahoj, ako sa voláš? Samko. A koľko máš rokov? 4/8. A to je koľko? Si nevidel, koľko máš rokov. Ja som sa extrémne predvádzal pred kamerou. Hej, otcino teraz vyzerá úplne ináč, jak tunak. Totálne. Poď, pozri na to obočie. Vieš, čo ma prekvapuje? Že rodičia stále hovoria, že ja som bol ten kľudný a ty si bola tá prehypovaná a ty si furt proste kričala a tak ďalej, ale táto kazeta ma proste... Ukazuje niečo iné. Áno, ma presvedčia, že to bolo úplne inač. Ja pevne dúfam, že tam bude nejaká časť. Hej, ale toto bolo kľudné. No. Ja pevne dúfam, Klara, že tam bude nejaká... Že tam bude nejaká časť, kde budeš extrémne cringe. Ja v to pevne dúfam, prosím. Ty si sa dával na moju mentalitu. Ty si sa dával na moju mentálnu Mne sa zdá, že v tomto tu si pomaly ty ešte viac mentálne vyspela, jak ja. Kámo, ja som bol hrozne divný. Ja si na toto ale vôbec nepamätám už. Kámo, ty si zňala jak ten, jak podka... Nie, homlodišť. Počkaj, jak sa to volá. Hlemišť? Mrož. Teda nie, počkaj. Tuleň. Ježi, áno. Tuleň. Tuleň, je to ono. Zhodí ju, prosím, zhodí ju. Ach, je dobré. Viem, že raz som ťa z toho gauču, kámo, zhodil a dostal som, vieš, aké zdrba od rodičov. Extrémne. Prečo by si to robil? No prečo nie, však to bola strana, čo sa to... To prečo ti tak matematika nejde. Ja neviem, prečo mi to príde vtipné. Yes, konečne si ty cringe trochu. Ty máš neidentifikovateľné správanie. Ja vyzerám ako tu len. Ale vieš, že ako najhoršie na tom to, že ja si ťa ale ešte pamätám, že ak si bola takáto malá a mne teraz vôbec nejde do hlavy, že proste za aký čas si proste vyrastla, tak toto je cute. Toto je mega cute. Toto je strašne cute. A to som nespokojná, pozri, počkaj. Tak ty teraz, úplne. Otcino by like. Čo ti dá? Hej, Vianoce na východe, to znamená, že švédske stoly miliarda jedla. Aha, detailné jedlo. Detailné zábery, damn. Aj, aj, aj. Jak si zlomila ten palec. Že...
Taká hudba. A moja hlava, aké tam je úplne dušatá. Nie, malý satán. Hej, kámo, počúvaj, prečo by si to... Ja však to sú Vianoce. Hej, reálne, tam je vianočný stromček, mne nedošlo, to sú Vianoce. Koľko darčekov je? Áno, tých darčekov je až 30. 30? Si pána, to sme v reálne môj vybavený. Vieš čo, akože rentgen videne, vieš. Aha, počkaj, aha, takže to si nenapočítal. Si ako 13. Nie, ja som si pravila, že ako naši rodičia by boli takí vybavení, že... Myslím si, že si na to pamätám. Ja mám štvrtú. Ach, ty bože, hej, sa, hej, úplne random, ja som NPC. Ja som NPC, chápeš? Hej, ja som ty normálne už prišiel na to. Ja som NPC od narodenia. Ja dokonca aj rozprávam ako NPC. Ten je banko. Áno, banka. Vidíš, počúvaš, však to je jak NPC. To bolo. Ale niekto strašne zlý. Myslím, že si skôr užíval ocko tento darček. Podľa mňa, hej, ja si to tiež myslím, že proste ocino kupoval tento darček akože pre mňa, ale on si to tajne kúpil pre sebe. Copyright, copyright. Tu som ráno, ja som totiž to spala cez tieto Vianoce. Tu som ráno objavila moje nové darčeky. Ja úplne uprdela. Tebe to bolo úplne jedno, čo si dostala reálne. Ja som čakal tak dlho. Hej, vieš čo? Ja si pamätám, že ty, keď si sa narodila, 3 miliardy hraček sme mali proste v baráku. Pretože neviem kvôli čomu, pretože my sme rok pred tvojim narodením ako Slovensko vstúpili do Európskej únie. To znamená, že prišlo 300 000 nových hračiek a všetky z nich si musela mať. A v našom baráku nebolo nič iné, len hračky. A potom sa to nevedeli zbaviť. Kámo, to je už ale moc. Vieš čo, aby som sa nežudala, keby aj toto malo kopírať, hej. Hej, viem, že tejto hračke ty si to hodila o zem. Jemu sa pretočili oči, jemu sa točili takto oči proste. Ja vyzerám fejťak. Jak prepustený, kámo, zvezenie. Pozri sa, jak zónujem. To je strašné. Ako som nemala tie zuby, no tak mám úplne iný face. Ty máš úplne face, jak 90 ročná. Jože jo. Pozeraj sa, ty sa ma pýtaš, že akým spôsobom som ja dal tak ľahkú teóriu z autoškoly. Toto je presne dôvod proste. Od mala značky. Môj otec mi povedal, že keď som mal takto 4 roky, alebo koľko som mal vtedy, no tak my sme normálne jazdili cez Sabinou a normálne ja som mu každú jednu dopravnú značku menoval. No tak pri tebe sa naučil ešte lepšie. Značky, to je moja obľúbená vec. Teraz som viezol Kláru z centra Prahy a... Vysvetľoval mi, aká značka má aký meaning. Čo to je za značka, Samko? Hlavná cesta. Vidíš? Vedel som. Ako nevedel si, o čom si asi hovoril, ale... No, vedel, keď som vedel, čo to je za značku asi. No, som si myslela, že si sa to nejak nabifil niekde. A pekne si už vtedy. Ako ja som kreslil od detstva, tak to akože preto teraz animujem, lebo to bol troll. Hahaha, troll, haha, jbaitit, haha. A teraz? XDDDDDDD. Tu máš HD Supreme. Prídete, že mám ADHD? Ako prídete, že tam mám ADHD? Nie, tu nie. Nejaké... Ale vieš prečo, lebo ťa točili akurát vtedy, keď si bola kľudná. Pretože keď niekto zapol kameru, tak ty si hneď zvážnila, vieš? Že... Mm-hmm. Ej, jo, cí. Krupica, fú. Tak fuj, to je reálne najlepšie jedlo na svete, Klára. To je krupica vlastne. Aha, nepočuje to z ogulky s mliekom, aha. Najzdravšie, kámo. Čo robí? Prečo? Danny. Ľudia, kto nevie, toto je Danny. To pozná Miner, to je Danny. Máte tu Dannyho. Ľudia, čo som hovoril? To je úplne najúžasnejšie. Každý si na Silvestra natáča ohňostroj. Dobrá kamera inak. Lebo každý sa na to potom pozrie. A pozeraj sa. Každý pochybuje o mojom vzdelaní. Pozri sa, čo som vedel nakresliť v 5 rokoch. Klávka, ty si vedelka. Teraz by som ťa tak plaštil cez to tvoje veľké čelo, kámo, úplne, že... Oh, toto je, hej, ale toto je dosť známy moment ináč. Ej, jo. Ja mám úplne a teraz mi povedz, Klára, ty častokrát hovoríš, že ťa vôbec nemám rád. Pozeraj sa na to. Toto je podľa mňa dostatočný prúf na to, aby si si myslela opak. Dobre, a to je z rokov dozadu. No a čo? Hej, Klára, hej, počúva, hej, to je jedno. Joj. Hej, to, ale hej, ale ty si bola extrémne cute decko. Škoda, že teraz tak cute, no. Prečo si aj ty nemôžeš niekedy usrať? Normálne, moja kazeta z detstva je taká, že kde furt prdím, kámo. Furt tam padám z niečoho, furt tam grcam a ty nič. Klára, reálne, hej, dajte 25 000 lajkov na toto video a pozrieme sa na moju kazetu z detstva, kde som takýto malý. A tam, hej, nie, to nebude mu, hej, počúvaj ma, prečo? Mamka odišla, mamka. Internal error. Nie, toto nie. Hej, dúfam, že na tomto klipe nebude vidno môj 20% DNA pôvod z Nigérie. Nie. Toto nebol dobrý nápad ukazovať, Klára. Tam reálne bude niečo. Preto za mňa není DJ, ale YouTuber. Presne kvôli tomuto. No, kto by bol s teba dobrý DJ?
Hej. Mi hovorili rodičia, že tým, že som ako keby nevedela sedieť, tak vždycky ma obalili vankúšmi naokolo a keď si vezmeš, to je luxus. Chápeš, máš vankúše okolo seba? A som sa prevrátila teraz, aha, som si ľahla a som nevedela sedieť. Jak sa niekto nezdvihol, to sa mi páči najviac. Toto, tyjo, neuveriteľná hračka. Toto je podľa mňa úplne najlepšia hračka, ktorú som mohol dostať. Poprvýkrát a naposledy si umýval slovo. Hej, a teraz mi povedz, že aký je dôvod toho, že ja tak neviem si udržovať poriadok. Ja teraz už áno, lebo som sa to naučil. Reálne, ja som mal celé detstvo problém s upratovaním. No, ale vidíš, čo je ono. Rodičia chceli aj keby natočiť len vtedy, keď som bol dobrý, aby si potom povedal, že prečo keď si bol vtedy taký, no tak teraz taký nie som. Len premyslené. Áno, premyslené, aby ma potom mohli vydierať. A pozri, jak drhneš. A to je samo počítanie. Hej, kto videl moje video o faktoch, no tak vie, že ja mám vlastné počítanie, ktoré si každopádne doteraz pamätám, jo, na rukách. Ja som nepočítal normálne, akože normálny človek, ja som mal proste nejaké svoje kombinácie. No a tu som pozeral na športku, akože na losovanie v televízii a tam boli čísla a ja som si to proste počítal na rukách. Je to o mnoho, ale počúvaj ma, ale je o mnoho rýchlejšie, keď máš custom počítanie. Na matematike, dajme tomu. Si sa ročilo? Ale ešte ani neviem, že skade toto pochádza, rozumieš? No to počítanie? No ja to tiež nechápem, že ty si Einstein, ty si ako... Ale chápeš, že neviem, ja som bol v minulom živote nejaký to indián, ktorý má vlastné počítanie alebo niečo. Prvníček. Vidíš, toto je prúb toho, že keď si videla kameru, tak som totálne si sa zmenila. Pozeraj, ja. A ešte raz budem počuť, že som zlý brat. Chodák, to musel byť stres. Toto je. Need for speed. Chodák, tá podlaha, čo tam bola, ježiš. Vidíš, znova, zaplol niekto kameru, hneď už za ním, kámo. Kámo, to normálne to znelo jak gast. Prosím vás, kto mal tento koberec, je legenda? Každý, čo mal perfektné detstvo, mal tento koberec. Každý OGs. Čo robím, prosím ťa? Why? A to som nikdy nechápal, to si pamätám. Ja neviem, hej, Klarovou sa ma neviem proste. A jak idem? Ten chapter mojho života už mám zmazaný proste dávno, hej. Už sa ani nedá recovernúť, ani nič. Dávajte si konec. Ruku na ústa. Počúvaj ma, toto nie, hej. Tu sa to už konečne začína na teba podobať. A na súťaži. A ty mne budeš hovoriť, aby som si dal ruku pre... Takže dajte like, aby sme si pozreli aj samovú kazetu. Ne, kamo, ne, prestaň. Ja tam ešte nie som vlastne, takže ja nebudem ako... Počkaj, mám ja vôbec svoju kazetu? Aha, takže... Môj počítač je mŕtvy. OK, ľudia, dajte 25 000 lajkov a pozrieme si moju videokazetu z detstva, kde grcám, prdím hlavne. Ne, Klára, prečo? Prečo by si mi to... Hej, ale oni nedajú 25 000 lajkov. Ale dajú. Nedajte. Keď budete zdieľať toto video, nemá, stavím sa s vami, že nedáte. Nie ste až taký premakaný. Ak sa vám toto videjko páčilo, no tak choďte do popisku videa a hoďte klarí sa odber. A kupujte Munomerch na munomerch.sk, bo vám nadzíka. OK, ľudia, tak zatiaľ. Čus.